Vďaka Martinskému Rotary klubu a mestu Martin budú mať ťažko skúšané martinské rodiny podstatne krajšie a bohatšie Vianoce. Na ich štedrovečerných stoloch nebude vďaka štedrým darcom chýbať nič, čo k ním neodmysliteľne patrí. Keďže našim krédom a cieľom je pomáhať, tak chceli sme pomôcť práve tým, ktorí možno, že sa dostali do situácie, ktorej ani neočakávali. Do svojej skúsenosti viem, že človek sa veľmi ľahko dostane do situácie, keď potrebuje pomoc, či už finančne, materiálne, alebo možno nejako inakšie. Takže sme veľmi radi, že sme sa veľmi rýchlo zhodli a že aj tento rok, ako aj po minule, pomôžeme a spríjemníme možno trošku chvíle ľuďom, ktorí to majú trošku ťažšie. Aj členovia Rotary klubu každoročne poskytujú finančné prostriedky, za ktoré sa nakupujú veľmi hodnotné darčeky pre rodiny, ktoré sú na to odkázané a ktorým takto aj Rotary klub spríjemní vianočné sviatky. A na základe toho, že tu máme pomerne veľký priestor a môžeme zabezpečiť všetky protipandemické opatrenia tak, aby sme nemali problém, tak dá sa to zorganizovať aj v tento rok. Vidíme naozaj za vami, že tých balíčkov je teda požehnanie, takže koľkým ľuďom sa bude pomáhať? Budeme pomáhať 20 rodinám. Toto, čo tu vidíte, je v podstate jedna plná veľká taška takých tých vecí, ktoré treba hneď spotrebovať, to je ovocie, rôzne pochutiny, sladkosti a podobne. A v druhej taške zase je nabalená drogéria, deky, rôzne upomienkové predmety, tak, aby tie Vianoce boli, ako majú byť. Bohaté, štedré, veselé. Aj keď si tento raz vianočné balíčky preberali rodiny jednotlivo a postupne, aj tak by sa pred zasadačkou mestského úradu dali emócie krájať a o slová vďaky nebola núdza. Aby ste mali naozaj štedré a veselé. Ďakujem, podobne za vám. Všetko pekné dobré. Vianoce. Ďakujem. A veľa lásky. Ďakujem krásne všetkým. Šťastné a veselé. Dovidenia. Dovidenia. Som na tom s financiami moc dobre nie a na to, ako sme dostali, čo som si len všimla z vrchu, ale ozaj veľké ďakujem, lebo je tam kadečo, či iPad, či ovocie, zelenina, alebo drogéria, je tam všetko proste a pomôže to človeku. Takže budú to krajšie Vianoce? Pravda, že áno. Ďakujem. No viete čo, ja som strašne rada kvôli dcere, to nie je moja, ale dcerina. Ona robí, ale 60 eur zarába. A vidíte, že ledva išla aj teraz. No takže ozaj veľmi, veľmi pekne im ďakujeme. Ako sme sa na vlastné oči presvedčili, mnohé rodiny práve v piatok pocítili ten ozajstný zázrak Vianoc. Odchádzali s pocitom, že na svete nie sú sami a sú ľudia, ktorým nie je ich osud ľahostajný. A čo je rovnako vzácne, nie len tí, čo prijímali, ale presne rovnaký pocit vianočného zázraku pociťovali aj tí, ktorí pomoc odovzdávali. Ja si myslím, že pomáhať druhým je niečo úžasné. Človek, keď to raz zažije, že ako je to perfektné. Pretože tá pomoc, ja tú pomoc berem stále tak, že najkrajšia pomoc je vtedy, keď sa podarí pomoc tak, že ten druhý človek potom v budúcnosti sa posunie niekam a možno potom práve aj on pomáha ďalej. Veľmi ma to prekvapilo a potešilo. Je to veľmi štedré. To ma prekvapilo, zaskočilo, že je toho tak veľa. Lebo vy ste nám aj povedali, že vy ste ako prišli? Na bicykli. A teraz čo? No, že mi niekto pomôže sa. Neviem, no. Takže treba Ježiška. Pomôžeme. Áno, áno, nie, s Božou pomocou nejako. Vianoce sú najkrajším sviatkom v roku, kedy nielen človek dostáva, ale mal by aj dávať. V tomto prípade dávame tým, ktorí sa ocitli v núdzi alebo v situácii, ktorá im bráni si tie Vianoce urobiť tak, aby naozaj boli štedré. Ja by som vlastne všetkým chcel zaželať cez sviatky, aby sa hlavne stretli so svojimi blízkymi, aby im dali čo najviac lásky a hlavne svojim deťom, aby dali toľko lásky, koľko sa len dá, pretože lásky nikdy nie je dosť. Na ostatnom decembrovom zastupiteľstve bol predložený návrh žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry. Na základe výzvy z Fondu na podporu športu sa ide mesto zapojiť s projektom už vybudovaného tréningového zimného štadiónu. V prvej podobnej výzve bolo mesto už raz úspešné. 15. novembra vyhlásil Fond na podporu športu už druhú výzvu takéhoto typu. V predchádzajúcej, ako isto viete, sme boli úspešní, zapojili sme sa do nej a získali sme finančné prostriedky takisto na refundáciu na športpark Plotníky vo výške 595 000 eur. My sa teda budeme uchádzať o tréningový zimný štadión
60% výdavkov, o ktoré by sme sa uchádzali, je presne 913 753 eur. Naša spolúčasť je 40%, ktorá teda už bola vynaložená. Povinnou prílohou k žiadosti je práve potvrdenie spolufinancovania tohto projektu, čo v našom prípade už bolo zabezpečené, ale je to náležitosť, ktorú musíme priložiť k žiadosti. V dôvodovej správe sa píše, že mesto disponuje všetkými požadovanými prílohami, ktoré je potrebné v zmysle výzvy predložiť k žiadosti. Počas diskusie vystúpili poslanci, ktorí schvaľovali túto aktivitu mesta Martin. Držím palce a dúfam, že to vyjde a budeme mať dostatočný počet bodov na to, aby sme získali peniaze naspäť a potom možno znížili úverové zaťaženie mesta, keďže táto dostava bola robená z úverových zdrojov, takže držím palce a nech to zdárne dopadne. Vítam to, že teda tam dávame nejakú investíciu, ktorú už sme zrealizovali a teda, že dúfam, že znížime to úverové zaťaženie. Ale taká zásadná vec, ktorá v tomto je, neviem, či ste si pozreli ten bodovací systém pre tú výzvu. Ako niektoré konkrétne veci nám tam spôsobujú vlastne už na začiatku veľký problém, hej. Povedzme bezbariérovosť. Hej. Bezbariérovosť toho tam vlastne zo 6 bodov dneska už vieme, že budeme mať 0. Že to veľmi vítam, lebo treba využiť všetko, aj keď sa obávam, že pri 20 miliónových nákladoch máme tú šancu väčšiu, keby sme boli 100%, samozrejme. Nikto nemohol to dopredu vedieť. Ale teda tiež chcem poprosiť v prípade, že by teda tá bola nejaká možnosť o to zabojovať čo najviac, lebo ďalšia vec, že keby sa tieto peniaze podarilo získať, tak treba možno už porozmýšľať, že by mohli zase naďalej zostať v nejakom športe, prípadne sa podielali na ďalších spolúčastiach na ďalšie europrojekty. Na konci diskusie vystúpil aj primátor mesta Jan Danko, ktorý v rámci diskusie poukázal na prácu oddelenia projektového manažmentu a cykloturistiky mesta Martín, ktoré dokázalo rýchlo reagovať vypracovaním dokumentu na schválenie ešte na decembrové zastupiteľstvo. Obavy sú zbytočné, že tie prostriedky pôjdu na nejaké iné účely. Samozrejme, pokiaľ bude treba zameniť rovnaký balík v podstate a tú účelovosť nejak využiť, tak samozrejme áno, ale tie prostriedky naozaj pôjdu na to, na čo boli získané, čiže na podporu infraštruktúry. Toto je záležitosť dvojtýždňová a som rád, že už sme uvedeli pripraviť na zastupiteľstvo, čiže ako náhle sa objavia takéto výzvy, samozrejme využijeme, aby sme ich mohli predložiť na schválenie zastupiteľstvu. Následne sa pristúpilo k hlasovaniu, kde poslanci schválili návrh tak, ako bol predložený. Ďakujem, zahlasalo 20 proti, nikto sa nezdržal, uznesenie bolo schválené. Vozový park dopravného podniku mesta Martin je už v týchto dňoch kompletný. 35 nových vozidiel je odstavených na parkovisku pri kasárniach na Podhájí. 1. januára ekologické autobusy vyrazia na cestu s prvými cestujúcimi. V uplynulých dňoch prebiehali a neustále prebiehajú skúšobné jazdy vodičov. Dopravný podnik zároveň na svojej webovej stránke predstavil nový dizajn, ktorý bude zdobiť každý z nových autobusov. Inšpiráciu čerpali z tradičných symbolov a to múzea slovenskej dediny, druhej budovy Matice slovenskej a Martinských holí. Na mestskom zastupiteľstve 16. decembra bola zverejnená informácia, ako bude premávať MHD v týždni medzi sviatkami. Od 27.12. do 31.12. to je v tom týždni, ktorý je medzi sviatkami, mestská doprava prostredníctvom SAT Žilina bude realizovať cestovný poriadok ako v rámci soboty, pracovné dni. Ako dodal viceprimátor mesta Martin Rudolf Kolár, tento stav je spôsobený výpadkom vodičov vzhľadom na ochorenie COVID-19. Niektorí vodiči majú vyčerpané aj nadčasové hodiny. Táto situácia je spojená aj s prechodom vodičov z SAD Žilina do dopravného podniku mesta Martin. Vo štvrtok 16. decembra odsúhlasili martinskí poslanci procedurálny návrh, aby sa z mestského zastupiteľstva na miesto priamého prenosu, ktorý mohli každý mesiac Martinčania sledovať na obrazovkách televízie Turiec a na internete, vyhotovil iba audiozáznam. Tento krok vyvolal vlnu nevôle účasti poslancov, ale i na sociálnych sieťach. Nespokojní obyvatelia z tohto dôvodu iniciovali petíciu, aby obnovili priame prenosy a videozáznamy z každého zasadnutia martinského zastupiteľstva.
Začiatkom decembra spadol na izbe gynekologicko-pôrodníckej kliniky strop. Udalosť si našťastie nevyžiadala žiadne zranenia. Z tohto dôvodu boli oddelenia dočasne presťahované do náhradných priestorov. Podľa informácií z univerzitnej nemocnice sa klinika minulý týždeň vrátila do svojich priestorov v 6. pavilone. Obe oddelenia fungujú opäť v štandardnom režime. Martinská nemocnica opäť potvrdila kvalitu poskytovanej zdravotnej starostlivosti a top pozíciu medzi univerzitnými a fakultnými nemocnicami na Slovensku. Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy ju za rok 2021 umiestnil na tretie miesto. INEKO pri hodnotení vychádza zo 6 vybraných ukazovateľov, a to kvality poskytovanej zdravotnej starostlivosti, skúsenosti, náročnosti diagnóz, spokojnosti pacientov, hospodárenia a transparentnosti za obdobie uplynulých 4 rokov. Výrazný nadpriemer dosiahla nemocnica v náročnosti diagnóz. Zároveň zo všetkých hodnotených nemocníc strávia v Martinskej nemocnici záchranári s pacientom na urgente najkratší čas. Vianočné sviatky si bez vône čečiny niekto nevie ani predstaviť. A možno práve táto skutočnosť vedie ľudí k úplne nepochopiteľným skutkom. Na Zelenej ulici v Priekope niekto drasticky orezal nádhernú košatú borovicu čiernu. Všetky tie vetvy, ktoré boli také rozkonárené, tie prvého rádu, tak sú preč. A je to kýpeť vlastne už veľmi ťažko aj životaschopný. A práve teraz pred Vianocami a práve na takomto verejne prístupnom a často navštevovanom území, to je veľmi zlý príklad na to, ako sa má verejnosť správať, zvlášť teraz období sviatkov pokoja a mieru. Viete, čo strašne ma to trápilo? No ve taký pekný stromček, vždycky tu aj Mikuláša dávali, snehuliaka. Až mi je do plaču. Čo komu ten stromček robí? Kto to môže takúto vec spraviť? Koľko ľudí napráva, tak jeden napráva a 20 kazia. Zelenie pýchou každého sídliska. Borovica čierna má šancu, že bude raz ďalej, no bude náchylná na choroby a svoju pôvodnú krásu a husté konáre už nedosiahne a nebude plniť ani svoje základné funkcie. Ona nebola nejaká vysoká, ale práve aj o ten tieň ide a to zmiernenie tých dopadov a tých miestnych tej extrémnej klímy, vlhkosť, zadržiavanie a aj pohlcovať trošku toho CO2 a takýchto skleníkových plynov. Aj pre iné, ako drobný biotop, pre nejaké drozdy a vtáky iné, alebo nejaké živočichy. Pri paneláku, z ktorého sála v lete teplo, tvorila drevina na sídlisku aj tieň. Známeho ekologa celá situácia trápi a nechce celú záležitosť nechať len tak, aby išla do zabudnutia. Podal som podnet na políciu, aj na okresný úrad a obvodný úrad, teda Martinský mestský úrad, aby to vyšetrili. Aspoň takýto exemplárny prípad by nemal ostať nepovšimnutý. Ak už máte záujem o skrášlenie si svojich príbytkov vetvičkami ihličnanou, zájdite si na prechádzku do našich lesov. V našich lesoch sa ťaží nadostač až na to, aby si mohli kúsok zájsť, aj sa prejsť z pohybu a potom si zobrať, nájdu aj jedlu z oťatu a nájdu aj iné, takéto aj borovice. Zimné športy patria medzi tie drahšie, zadovážiť si výstroj pre celú rodinu či nakúpiť skipasy je niekedy veľmi finančne náročné. Bežecké lyžovanie ale patrí medzi tie finančne dostupnejšie športy. Okrem finančných výhod má aj množstvo benefitov pre zdravie človeka. Nie je to až taký finančne náročný šport, vám poviem, že stačí kúpiť výstroj do 200 eur, sa zmestíte. Lyže, bežky, lyžiarky sú k tomu, palice, začať treba tou klasickou technikou, hej, aj s tými deťmi alebo aj s tými dospelými, ktorí sa učia. Nie vekovo, to vôbec nie je obmedzené. Niekedy tu na Viedlovina, keď je pekný víkend, urobíme trať, tak ja tu vidím deti od 3 rokov, seniorov, starších ľudí, takže hocikto môže prísť. Aj vďaka aktivitám klubu bežeckého lyžovania Martin ho môžete vyskúšať v našom meste. Tí upravujú trate nielen pre svojich členov. Všetko samozrejme závisí od snehových podmienok, nakoľko sa tieto trate nezvyknú zasnežovať. Tak my ako klub bežeckého lyžovania Martin upravujeme lyžiarske bežecké trate pre našich pretekárov a samozrejme aj pre širokú verejnosť. Pre nás je lepšie, keď upravíme ten okruh kratší, aby sa dal vlastne dobre upraviť a samozrejme, aby nám nebol poškodzovaný, či už sú to peši turisti alebo motorové vozidla. Tá bežecká trasa spočíva vlastne v trojmetrovom širokom páse, kde pol metra zaberá stopa na klasickú techniku a 2,5 metra zaberá stopa na korčuliarskú techniku.
Môže sa začať aj tu na odchaty Storočnica, ďalej máme tu na tento, túto lúku sprístupnenú, potom je tam druhá lúka, kde sa dá urobiť 2-kilometrový okruh na voľnú techniku aj na klasickú, ďalej sa dá pokračovať na smere na Stráne, čo je 3,5-kilometrová trasa. Môžeme, napríklad minulý rok sme robili, keď napadol sneh kúsok nižšie, sme šli od Cintorína, tu na kolónie Hviezdy, čiže ľudia vystúpia autobusom, prejdú si na bežkách na druhú stranu na Stráne, tam môžu nastúpiť zase na autobus a dostať sa do Martina. Upravovali sme trať aj nad Jahodnickými hájmi, bola taká požiadavka, tiež sme na vlastne skúter sme naložili na príves, stopovať sme dali a upravila sa trať, kde ľudia mohli takisto využívať túto trať. Potom máme 2,5-kilometrový okruh na Martinských holiach, ktorý, dá sa povedať, tiež upravujeme svojpomocne, tie naše stroje už sú dosť staré, majú už cez 30 rokov. Rovnako klub poukazuje na problém s pozemkami. Žiadajú teda väčšiu podporu pri vytváraní a úprave bežeckých okruhov v našom regióne. Takže môj návrh do budúcnosti je taký, aby aj samospráva ako mesto a majitelia pozemkov, možno tí poľovníci, zišli sme sa, sadli si za jeden stôl a urobili riadne podmienky, aby to bežecké lyžovanie tu na okrese mohlo fungovať tak, ako je to v meste Banská Bystrica a v meste Kremnica. Po dvojtýždňovej súťažnej prestávke sa v piatok na domácom ľade predstavili martinskí hokejisti, ktorí čelili hráčom Považskej Bystrice. Na striedačku domácich sa po prvý raz od 19. novembra konečne postavil aj tréner Daniel Babka, ktorého ale počas jeho neprítomnosti výborne nahradil Jan Tabaček. Na Martinčanoch sa síce dvojtýždňový súťažný výpadok mierne podpísal pod výkony, no čo zabralo a doviedlo ich do víťazného konca, bolo ich obrovské chcenie. V prvej časti sa domáci hráči blísli bleskovým gólom, ktorým už 10 sekúnd po začiatku otváral pre Martin Pavlíny. Považanom sa v prvej časti presadiť nepodarilo, za to v druhej inkasoval domáci glosár hneď dvakrát, keď najskôr v úvode vyrovnal Rutafy a o ďalšie 4 minúty už hostia vyhrávali, keď presilovku zužitkoval Drevenák. Martinčania neupadli do letargie a naďalej horlivo bojovali. Ovocie to prinieslo v 31. minúte, keď zápas na začiatok poslal Toma. Kým v druhej časti Považania skórovali dvakrát a Martinčania raz, v záverečnom dejstve sa garde obrátilo. Za domácich najskôr na 3-2 zvýšil Poliaček a krátko na to na rozdiel 2 gólov zvýšil Charvát. V 52. minúte hrali hostia opäť v početnej výhode, ktorú zužitkoval opäť Drevenák a uzavrel na 4-3 v prospech domácich. Rovnaký výsledok zaznamenali martinskí hokejisti aj v nedeľu, keď 4-3 zvíťazili na Skalickom ľade. Ďalší zápas odohrajú opäť doma 2 dní pred Vianocami, teda v stredu 22. decembra, kedy o 5. podvečer privítajú hráčov Trnavy.